Ukážeme si efekt perspektíva. Týmto efektom vieme navodiť taký 3D efekt, ako keby niečo ležalo alebo bolo položené na zemi. Máme označený objekt, vyberieme si, že perspektíva. V rámci perspektívy nastavujeme, o koľko sa majú hraničné body posúvať v smere x-ovej a v smere y-ovej osy. Čiže horné body, x-ové a y-ové a spodné body to isté. Vieme nastaviť akokoľvek. To isté vieme urobiť aj s písmenami, ale s tým, že písmená musíme previesť, či prekonvertovať na cestu. Ak už je to cesta, tak si vieme vybrať efekt perspektíva a takisto vieme nastaviť rozšírenie toho alebo položenie, aby to ležalo, aby to bolo nahnuté na nejakú stranu. Tak ako nám to pasuje. Čiže potrebujeme sa pohrať s týmito nastaveniami. Vieme to nastaviť, aby to bolo zrkadlené vodorovne alebo zvislo, aby to bolo symetrické.